Isla Vstín za 2 týždne odchádza do Las Vegas, kde sa budú konať súťaže Olympia Weekendu. Krátko na to odchádzame na Arnold Classic Amateur do Madridu. Zisťoval som, kto vlastne bude súťažiť zo Slovákov na tejto prestížnej súťaži. No a narazil som tam na meno Stanislava Ticha. Stanko, mám aktuálne na telefónnej linke. Stanka, ahoj. Ahojte. Takže poďme rozprávať o tebe, lebo určite mnohí ľudia nebudú poznať meno Stanislava Ticha, aj keď je pravdou, že ty si zažiarila na juniorských majstrovstvách Slovenska v Hnúšti v kategórii Body Fitness. Teda minulého roku na jeseň som si len tak, teda oslovil ma tréner, že by som nechcela vyskúšať súťažiť. Uh-huh. Vlastne zo začiatku som si len tak cvičila sama pre seba, lebo predtým som 10 rokov robila basketbal a doma som sa nudila. Takže som sa len tak chodila cvičiť, no a tak oslovil ma a išla som do toho. Uh-huh. Ja mám takú skúsenosť, že baby, ktoré robili niekedy nejaký šport a prestali so športom, stučneli kvôli tomu, že neboli zvyknutí na nejaký kalorický výdaj, ktorý vyvolal ten spôsob cvičenia alebo tréningu, ktorý oni vlastne používali. Nebol to aj tvoj prípad, ako si vyzerala, keď si skončila s tým basketbalom? Nestučňala si? Je to pravda. Tiež som trošku pribrala a preto vlastne som aj začala si takto cvičiť a našla som si trénera. Uh-huh. Viem, že tvojim aktuálnym trénerom je Peťo Antal. Peťo je tvojim trénerom od začiatku? V podstate nie. Najskôr som bola ešte pod vedením pána Winklera, uh-huh, ktorý vlastne súťaží v naturálnej kulturistike v Sanku. Uh-huh. Alebo inba, ako si hovoria. No a vlastne prvú jesennú sezónu som skúsila tam, no a potom som prešla sem do Saxtu. Uh-huh. Keď môžeš porovnať naturálnu kategóriu alebo federáciu s federáciou SA ako FST, kde je to podľa teba ťažšie? Tak ťažšie je to určite teraz v Saxte. Uh-huh. Do toho, do tamte inbe je to oveľa jednoduchšie, si myslím, aj z pohľadu toho, že na tie medzinárodné súťaže sa nedostane každý. Jednoducho, tunak sa musí najprv človek nominovať a fakt súťaži sa medzi tou špičkou. Uh-huh. Majstrovstvá Slovenska v Hnúšti boli zrejme tvojou prvou súťažou v Saxte, tak? Uh-huh. Hej, takou. Ako ty si tento šampionát prežívala? Tak bola som bez strese, pretože je prvá súťaž a neviem, bolo tam akože nakoniec celkom fajn. Veľmi sa mi páčila táto súťaž v porovnaní s tou naturálkou. Naozaj fakt to bola super súťaž, super pripravená aj organizačne, aj celkovo. Čo povieš na výsledok? Tak s výsledkom, no to nečakala som, že hneď skončím prvá tu v Sexte. Ale tak bola som veľmi spokojná, no fakt som makala. Snažila som sa, áno. Čo je, Stanka, pre mňa je nepochopiteľné, že v súčasnosti, keď je trend, že tie baby chcú súťažiť v bikini fitness, nesúťažíš v bikini fitness, ale v body fitness. Prečo? No my sme to zhodnotili aj tak, ja mám dosť pevné stehná, aj chrbát taký, akože z toho basketbalu a neviem, ja si neprídem až taká jemná, skôr taká pevnejšia, silnejšia a neviem, asi, ani by som sa tak, neviem, hýbať alebo predať nevedela ako bikini. To by si sa naučila. Dala by si na seba iné plávky, vyššie lodičky a neď by to bolo. No, jasne. Neviem, toto mi viac sedí. To znamená, že cieľom je ďalej súťažiť v body fitness, tak? Hej, zatiaľ áno. Mm-hmm. Keď máš porovnať svoju formu s aktuálnou formou, lebo ja som na začiatku hovoril, že ty si v príprave na Arnold Classic, v čom je Stanka Tichá aktuálne lepšia? Ako tá, ktorá vystúpila v Hnúšti na majstrovstvách Slovenska? Tak myslím, že som nabrala viac svalovej hmoty. Som taká, podľa mňa, plnšia, ako hovorí, teda tvrdšia, tréner mi teda tak vraví. No neviem, viacej vládzem. Už aj viacej vyznám, čo sa týka tej stravy. Takže. Uh-huh. Čo bolo pre teba najkomplikovanejšie, čo sa týka prípravy na tú Hnúšťu? S čím si mala najväčší problém? So stravou, s tréningou, s kardiom? Uh-huh. No, nakoniec, ku koncu sa to samozrejme tak kombinovalo, že aj so stravou, aj s jedlom. Bola som podráždená, nervózna. No ľudia okolo mňa to mali dosť náročne so mňou, ale tak ako sme to zvládli. Mm, musím povedať, že my sme sa spájali na niekoľkokrát. Ja viem, že ty pracuješ ako zdravotná sestra, tak? Hej, pracujem v rozvaltovej nemocnici. Nekvičala si za pacientov, nebyla si ich v diete. Vtedy som ešte, chvála Bohu, nepracovala na jar, lebo vlastne končila som školu deň pred odchodom do Santa Susana.
A vlastne teraz som sa zamestnala mesiac a pol sice a pracujem tu na Ružomberku v Bystrici. Upozornila si pacientov, počúvajte sa, o dva týždne vás začnem byť kvôli tomu, že budem nervózna z toho, že malo jem. No, jasne. A radšej ma kontrolujte, hej, čo vám podám za lieky. Ale nie, tak snažím sa to nejak sa cesta preniesť a byť milá k ľuďom. Budeme sa pýtať tých pacientov a zamestnávateľa, či je to tak. Zaujímalo by ma, kto je pre teba, povedzme, nejaký vzor, alebo kto je pre teba inšpiráciou, ku komu by si sa chcela tou formou alebo vzhľadom približiť. No tak určite k našej Adelke Ondrejovičovej, ona je naozaj špičková. Uh-huh. A veľmi sa teším, keď s ňou budem súťažiť, lebo fakt je riadne super. Uh-huh. Aj čo sa týka postavy, aj všetkého genetika, naozaj je. A už som jej to aj neraz povedala. Vieš čo, súhlasím s tebou, ale ja si pamätám Adelu, keď ona bola juniorka, no my sme jej nakladali po každej súťaži, ona mala strašný problém s tým spodkom, vieš, uh-huh. Taký masívny zádok mala, ale ona si to odrela, oddietovala a zaslúženie je hviezda. Ty si spomenula, že sa tešíš na to súťaženie s ňou, to znamená, že v Madride na Arnold Classic ty budeš súťažiť v dvoch kategóriách, juniorky a ženy, tak? Uh-huh. Hej, chceme vyskúšať aj tie ženy, nech je sranda, no. Ja som za kvôli tomu, že treba čo najviac súťažiť, aby si získala nejaké skúsenosti. Áno, prečo. S akými ambíciami tam odídeš? No tak budem sa snažiť teda pripraviť čo najlepšie. Dúfam, že to tak aj bude vyzerať, no a umiestniť sa čo najlepšie tiež. Tak, uvidíme na súťaži, keď vlastne bude prezentácia. Vy prijete na prezentáciu, po prezentácii som počul. No, prídeme trošku neskôr, pretože sme to ako si zle pochopili s trénerom. No, prídeme asi okolo 8, teda večer máme len prílet do Madridu. Takže. My tam budeme, tak budeme sa snažiť zdržiať to váženie a prezentáciu, aby došiel rada aj na vás. Myslím, že v rovnaký termín ako Arnold sa koná nominácia v Dubnici na juniorské majstrovstvá sveta, tak? Uh-huh. Hej, presne tak. To znamená, nezúčastní sa, tým pádom ani nebudeš bojovať o miestenku na tie majstrovstvá sveta, tak? Nie, presne tak. Uh-huh. A ako vyzerá tvoj denný režim, prezrať? No, tak to sa tiež odvíja od toho, že či som v práci alebo nie. Pokiaľ mám dennú službu, čo je od 7 do 7, uh-huh. Tak som teda v práci a potom následne na to idem cvičiť. Pokiaľ mám nočnú službu, tak trénujem normálne dvakrát za deň, no a večer idem do práce. Tam som do 7 rána a ak je divoká tá služba, tak musím ísť prirodzene spať po nej. Alebo ak je taký kľud, tak idem si odcvičiť a mám pokoj a potom si po obede posím, ako kedy. Uh-huh. Vlastne normálne tak to odvíja sa to od toho, koľko je ľudí počas nočnej. No. Dobre, takže vlastne ja ti držím prsty, nech sa ti zadarí na tom Arnold Classic kvôli tomu, že zrejme je to posledná medzinárodná súťaž juniorská pre teba. Ja verím, že získaš tam nejaké ostroje, získaš tam meno. No a vlastne, že to, čo si povedala pred chvíľočkou, že je to tvoj životný štýl a budeš sa snažiť súťažiť aj do budúcna. Bude to tak a budeme sa vydávať na majstrovstvá Európy a majstrovstvá sveta. Prajem všetko dobré. Ďakujem pekne.